Zdravím vás, dobrý deň, Miloš Rozmaril, boskávam. Zdravím, dobrý deň. Pani Danka, môžem vás ja na chvíľu navštíviť? Viete, ja som dostal strašne krásny mail o tom, akým spôsobom ste muža podržali v istých pre neho ťažkých chvíľach. Ťažké, no už máme potom, už je dobré. Tebe začala zlyhávať oblička. Je to genetická vec, alebo? Neviem, ja mám brata dvojičku. Ten má 15 rokov, teraz má plnú obličku. Už mu 15 rokov funguje, bratovi môjmu. Keď sa to bratovi udialo, začal si mať obavy, že či to... Už som mal ja vtedy problémy. Klasické bežné prechladnutie, išiel som k lekárovi, zistil mi moči krv, zistil, že už tie obličky prestávajú filtrovať. A dialýza je nevyhnutná. Ja som musel sedieť na lavičke a ja som nevedel teraz, čo so životom, čo ďalej. Som rozmýšľal na český možný. Ja som bol na dialýze 8 mesiacov. Pre mňa všetko v tej chvíli skončilo. Vedel som, že ten lekár, že mi povedal zdrvujúcu správu. Jeho nič nebavilo. Nič, absolútne nič. Keď som mu povedal, co urobíme toto, alebo ideme tam, alebo čo. Absolútne nič. Nezajem. Aj to stravovanie, to ja som nevedel, čo mu mám variť. On už ku posledku bolo na maslovom chlebe, lebo na maslových rožkoch on jednoducho všetko mal zakázané. A o tom pití ani nehovorím, 3 deci vody za deň. 3 deci denne? 3 deci denne. A to bolo aj v polievke, aj v ovoci. Pri chlapovi, ktorý mal cez 100 kg. Áno. Sú chvíle, budú a boli, keď úsmev na tvári bolí. Trpela si s ním? Trpela, veľmi. Mali sme minulý rok. Od minulého roku to začalo, že on od oktobra na dialýzu. Od januára sme si začali robiť vyšetrenia. No a v júni bola transplantácia. Tebe sa rozhodla obličku darovať tvoja žena? Bodaj by to nemuselo byť, ale v mojom prípade, bohužiaľ, to bolo nevyhnutné. Ona spravila také gesto, že po tej ruke a po tom srdci mi dala aj tú obličku svoju. Ľúbiš? Bolo to pre teba také jednoznačné rozhodnutie? Áno, ja som neváhala. Ja som, mne keď povedali, že som hodný darca, ja som ožila. Ja som stále, otco, však máš darcu, poď, ideme do toho. Ja keď som videla, ako hneď na druhý deň on ožil, on jedol, on aj moje zjedol, mi nechutilo aj ono, aj moje jedol, akože on strašne začal jesť, čak aj pribral veľa. Fakt nás to naštartovalo, je to pravda. Teraz to je niečo úplne iné. Teraz ho ja volám, keď chceme ísť niekde na výlet, na prechádzku, poď ideme, lebo mám chuť to, čo som teda, hádam, posledných 5-6 rokov zanedbával, tak teraz to chcem dobehnúť všetko. Ako dlho ste spolu? 31 rokov. 31 rokov. 31 šťastných rokov, predpokladám. Aj. Tu prechádza nejaký ďalší chlap. Syn. To je váš synátor? Ježiš, pozdravujem ťa. Ahoj, Vilo Rozmaril, sem vás, čau. Jožo, ahoj, po tatkovi, meno. Hej. A ty tu bývaš ešte s vašimi? Nie, došiel som navštíviť, lebo volali mi, že niečo potrebuje otec, tak som došiel po mňa. Aha. No. A kde žiješ? Ja bývam vedľa v Rypianoch s manželkou. Je, takže už máš svoju rodinu a tak. Už teraz čakáme. Už. Každú chvíľu každú máme chvíľu. To nemyslíte vážne. Teraz každú chvíľu. Tešíte sa už? Veľmi. Veľmi. To je najkrajší darček, čo som mohla dostať. Hej. Uh-huh. Čo budete mať, už to viete? Uh-huh. Hej. Tak nám to nehovorte. Nech to ustane tajomstvom. Čo znamenajú pre teba? Úplne všetko na svete. Všetko. Teraz vlastne čakám dieťa s manželkou, tak sú veľmi šťastní, hlavne mama, táto nevie už vydržať, kedy to už príde na svet. Oni sú tak proste spolu nadviazaní na seba, že to nie je normálne. Ja mám za to, že by si zaslúžili niečo veľké a nezabudnutelné. No, ja by som bol tiež rád, keby niečo zažila, no. No tak niečo silné treba vymyslieť. Vy ste si vzájomne spravili jeden taký nádherný dôkaz lásky. Ja mám pocit, že si to zaslúži svoju odmenu. O jednu sa postaral Jožo, veď teda odmenu takú malinkú budete mať možno už o pár dní. A keď sa to malé narodí, tak ja by som vám chcel niečo navrhnúť.
odchádzate vy dvaja spolu do Dubaja. Ale. To vás. No jasne. Ďakujem. Želám vám, aby to bol pre vás veľký zážitok. Ďakujem.